Túto reláciu vám prinášajú L-Racing, L-Sport, Liquimoly, Media Racing, Zanetti Motorsport, Top Trading JOL a partneri. Majstrovstvá Slovenska pretekov automobilov do vrchu pokračovali po trojtýždňovej prestávke vo Ožďanoch nedaleko Rimavskej Soboty. Podujatie pod názvom Enipro Ožďanské Serpentíny 2018 organizovalo združenie Autoklub Slovakia Baba a obec Ožďany ako 6. a 7. kolo slovenského kopcového šampionátu s povolením Slovenskej asociácie motoristického športu. Preteky v Ožďanoch sa niesli v duchu neskutočne horúceho letného víkendu. Práve teplo, ale aj tunajšia trať poriadne potrápili prítomných jazdcov. Tých sa počas soboty a nedele predstavilo na trati dlhej 2850 metrov takmer 60, pričom fanúšikovia kopcových pretekov sledovali niektoré tváre, ktoré sme v tomto roku ešte na trati nevideli. Jedným z takýchto jazdcov bol aj Ľudovít Polák, ktorý do pretekárskeho auta sadol po dlhých 10 rokoch. Nerobí tá dlhá absencia trochu problém? Treba vypnúť ten mozog a už to tam potom človek nerieši, či to bolo 10 rokov alebo koľko. Stále, keď sa to už meria čas, človek sa snaží ísť, čo to dá. Jedným z bývalých žiakov Laja Poláka je aj Majo Sucháč, ktorý práve na Ožďanoch oslavoval svoje 18. narodeniny a navyše si s pánom inštruktorom mohol aj porovnať síly priamo na trati. No určite, ako 18. narodeniny sa nám to podarilo, teda sa nám podarilo štartovať na tomto podujatí. Prišli sme sa povoziť, nazbierať ďalšie skúsenosti a pripraviť sa na tú ďalšiu kategóriu a dúfam, že to vydá a že už postupíme do toho rally, takže zatiaľ také učenie. Ján Šebo je držiteľom vodičského oprávnenia už niekoľko desaťročí. Slovenský kopcový šampionát však na vlastnej koži odskúšal v Ožďanoch po prvý raz. Je to každý pretek je iný, ten autokros je iný, do kopca iné, ale ma to baví a dokým bez toho zdravia slúži, tak budeme jazdiť. Nie preteky, ale nové auto si v Ožďanoch zase vyskúšal Kamil Švec, keď svoju Hondu Civic Type R vymenil za Seat Leon TDI šéfa Kesko Racing Teamu. Nedá sa to porovnať, je to úplne iné auto. Diesel, benzín, toto má obrovský krúťak, Hondu zasa treba veľmi točiť, ale je to zábava, bavíme sa, ideme tak, aby sme auto ďury mu nerozbili. No a samozrejme obísť nemôžeme ani Ďodiho Béreša, úradujúceho slovenského kopcového majstra, ktorý sa v tomto roku predstavil fanúšikom prvýkrát a to hneď s vozidlom Ford Escort Cosworth VRC pod hlavičkou Slovak National Hill Climb Teamu. Momentálne máme problémy s motorom, skôr s elektronikou ako s motorom, pretože od prvej chvíli to vynecháva a nevieme to zatiaľ odstrániť. Žiaľ, nakoniec Ďodiho okrem elektroniky v nedeľu zradilo aj turbo tohto nádherného VRCčka. A zda na budúce to už bude lepšie. Pomerne krátka, ale aj technicky poriadne náročná trať preverila pretekovú prípravu jednotlivých pretekárov a ich vozidiel. Okrem niekoľkých technických poruch, ktoré vyradili jazdcov z hry, však diváci videli aj niekoľko menších havárií, ktoré k tomuto športu neodmysliteľne patria. Nechajme už však havárie haváriami a poďme sa pozrieť na to, ako dopadli nielen sobotné, ale aj nedeľné preteky Enipro Ožďanské Serpentíny z pohľadu výsledkov. Medzi historikmi v absolútnom poradí, ale aj v triede HK2 po oba dva dni bol prvý Jozef Béreš starší na Mazde 323 4VD. Veľmi radi tu chodíme každý rok, tak veľmi dobre som sa aj povozil, technika fungovala, klobúk dole, ani som neočakával takéto časy. To už aj nesledujem, že jakým náskokom vediem historik, ale už sa poviem s Mitsubishiakmi a to sa mi páči. Druhé miesto a víťazstvo v HK3 bral po oba dva dni Miro Čiliak na formule Metalex. Fungovalo všetko tak, ako máme, nemali sme žiadny problém, prevodovka drží. Vyhral som aj včera a dneska, čo sme si trošku upevnili aj pozíciu na majstrovstvách Slovenska. Trojicu najrychlejších historikov uzatváral Miloš Zmeškal. V triede HK1 v sobotu brala víťazstvo Gabika Andrišeková na Škode 130 RS. V nedeľu bol pre zmenu rýchlejší Tomáš Beník na Lanči Delta Coupé. Medzi súdobými vozidlami v triede N do 2 litrov víťazstvo patrilo po oba dva dni Petrovi Kacvinskému na Honde Civic Type R, pred Alexandrom Barátom na Honde Civic a v sobotu sa tretím miestom k ním pridala Anna Ambrus. Medzi veľkými N-kami, čiže nad 2 litre, ale aj v skupine N, po oba dni viac menej ako vždy dominoval Peter Jureňa. Táto trať, aká je krátka, tak je strašne záľudná, takže som rád, že som už dva dni došiel v poriadku, lebo veľký risk tu. Dovez auto celé do cieľa s nejakým dobrým časom, takže som spokojný na to všetko, že dve víťazstvá, dobré časy aj v absolúte, takže super. Ani poradie na druhom a treťom mieste v triede N na 2 litre či skupine N sa po oba dva dni nemenilo, pričom druhé miesto patrilo Tomášovi Konečnému
a tretie Vladovi Vlhovi. Do skupiny N patria aj vozidlá s dízlovými preplňanými motormi, ktoré majú od tohto roka svoju vlastnú triedu, a to N nad 2 litre s jednou poháňanou nápravou. A práve túto triedu po oba dva dni ovládol už spomínaný Kamil Švec, pričom za svojím chrbtom na druhom mieste zanechal tímového kolegu Fera Fuska, jazdiaceho na rovnakom Seate Leon TDI, a na treťom kopcového nováčika Jána Šeba na Škode Fabia TDI. Ten však cieľ podujatia žiaľ videl iba v sobotu. V skupine A sme zaregistrovali hneď 4 samostatné triedy. V najslabšej z nich sa predstavil oslávenec na vozidle Škoda Fabia Maroš Sucháč mladší, a keďže po oba dva dni jazdil až do cieľa, stal sa z neho aj víťaz. O triedu vyššie, čiže v Ačkách, do 1,6 litra už tradične štartuje Denis Pavlík s Peugeotom 208 R2 L Racing tímu. Denis však pozerá hlavne na výsledky v skupine, kde sa v sobotu umiestnil na 3. mieste, v nedeľu svoj výkon o jednu priečku vylepšil. Po včerajšku, kde som bol 3., dneska sa to podarilo na 2. miesto. Som veľmi šťastný, síce pneumatiky už ako tak držali aj nastavenie. V Ačkách do 2 litrov výborné preteky zajazdil Alexander Vereš na Renaulte Clio RS, keď si na svoje konto pripísal dvojité víťazstvo, čo bolo pre ňoho zadosťučinenie za smolu, ktorú prekonal na začiatku sezóny. Druhé miesto v triede A do 2 litrov patrilo rovnako po oba dva dní iba jedinému jazdcovi. Tým bol Vlado Hudy, reprezentujúci Slovak National Hill Climb Team s Hondou Civic Type R. Trojicu najrýchlejších v triede A do 2 litrov doplňal v sobotu Tomáš Čambálik a v nedeľu jeho otec, čiže Bohumír Čambálik, ktorí sa svorne podelili o svoje vozidlo Honda Civic Type R. V Ačkách na 2 litre v sobotu vyhral Ďudí Béreš na Forde Escort Cosworth 2RC a druhé miesto patrilo Lajovi Polákovi na Škode Fabia. V nedeľu víťazstvo patrilo osamotenému Lajovi Polákovi. Najslabšia trieda zo skupiny E1, čiže E1 do 1,4 litra, mala na štarte trojicu jazdcov. Z nich sa z víťazstva tešil Julius Rozniak na Škode Felicia, pred Davidom Drďákom na Škode Fabia a trojicu uzatváral po oba dva dni Michael Brucháč na Honde Civic. V silnejšej triede E1 do 1,6 litra, ako sme si už zvykli, hral prvé husle Miki Čambal, ktorý prekonával svoje najrýchlejšie časy z minulosti. Samozrejme, toto mu išlo veľmi dobre a vynieslo mu to po oba dva dni víťazstvo v triede. Navyše v sobotu aj u 8. a v nedeľu 7. miesto absolútneho poradia. Druhé miesto po oba dva dni v triede E1 do 1,6 litra patrilo Matejovi Demeterovi a tretie v sobotu bral Patrik Purš. V nedeľu však už preteky pre technickú poruchu neabsolvoval. E1 do 2 litrov sa stali počas víkendu jednoznačne záležitosťou pre Miloša Kolena mladšieho a jeho Škody Octavia Kit Car. V sobotu bral druhé miesto Miro Šutlák na Škode Fabia S2000 a tretie Stano Krivák s Peugeotom 306. V nedeľu si Krivák so Šutlákom svoje miesta vymenili. S veľkými E1 nad 2 litre sa už dostávame k absolútnemu poradiu, kde sa podarilo vybojovať v sobotu 5. miesto Jánovi Liptákovi na Subaru Impreza L Racing týmu, a to napriek tomu, že motor tohto špeciálu ešte nie je úplne v správnej kondícii. Musíme na brzde doladiť ešte. Zatiaľ využívam len program číslo 1, slabší, tak uvidíme, že ak to pôjde potom. Žiaľ, do nedeľnej druhej ostrej jazdy už Subaru odmietlo poslušnosť. Rovnako len v opačnom poradí bojoval s niecelkom dobre fungujúcou technikou aj Jankov syn Peter, ktorému sa podarilo absolvovať iba nedeľné preteky. Konečne fungovalo, chvála Bohu. Myslím, že všetko je vyriešené a ja ešte musím začať fungovať, lebo je to zase úplne niečo iné a veľa som toho vynechal. A pozrieme sa na štvrté miesto absolútneho poradia. To v sobotu patrilo Petrovi Jureňovi, o ktorom sme už hovorili. V nedeľu na túto priečku dosiahol Martin Juhás na BMW M3, ktorému navyše patrilo v oboch pretekoch víťazstvo v triede E1 na 2 litre s jednou poháňanou nápravou. Trojicu najrýchlejších po oba dva dni uzatváral Tomáš Ondrej, ktorý sa premiérovo predstavil s formulou Tatus FR 2000 Slovak National Hill Climb Teamu. Cieli sme tretí, máme nejaké body do absolútne hodnotenia, čo nás asi teší najviac momentálne, a pevne verím, že nájde sa aj v budúcnosti nejaký priestor. Druhé miesto to bol po oba dva dní Igor Drotár a Škoda Fabia R5. Tento pretek bol taký, aký je, a možno, že na budúce bude mať viac šťastia, lebo fakt tie rozdiely tam nie sú až také veľké. Absolútne víťazstvo z podujatia Enipro Oždianske Serpentiny 2018 si po oba dva pretekárske dni odviezol Vieroslav Cvrček, ktorý spoločne so Škodou Fabia S2000 reprezentuje slovenský L Racing Team. Auto fungovalo perfektne,
moc děkuju týmu. Prostě skvělý závody, skvělý víkend. Trošku jsme se snad posunuli líp v šampionátu, což jsme rádi. Seriál majstrovstiev Slovenska pretekov automobilov do vrchu pokračuje v dňoch 7. a 8. júla podujatím Slovakia Baba 2018 na Pezinskej Babe. Túto reláciu vám priniesli L Racing, L Sport, Liqui Moly, Media Racing, Zanetti Motorsport, Top Trading JOL a partneri.